Kedy ste naposledy mali v hlave naozaj pokoj? Pamätáte si ten pocit, keď ste mali čistú hlavu? Bez neustáleho premýšľania, bez chaosu, bez toho, aby vám hlavou bežalo 100 vecí naraz. Práca, telefón, správy, rodina, povinnosti. Od rána do večera spracovávame obrovské množstvo informácií. Nie je preto zvláštne, že sa večer cítime náhle mentálne vyčerpaní. O svoju kondíciu sa staráme. Chodíme cvičiť, premýšľame nad tým, čo jeme, počítame kalorické tabuľky, ale koľko času venujeme tomu najcennejšiemu, čo máme, svojmu mozgu? Práve preto vznikol Mental Max. Nie ako riešenie na jeden náročný deň, ale ako každodenná podpora ľudí, ktorí chcú zostať sústredení, mentálne výkonní a pripravení zvládať výzvy moderného života. Pretože pokojná hlava nie je luxus, je základ kvalitného života. Čo svojmu telu dáš dnes, to sa ti vráti zajtra.